našim pánom poslancom, že za zákon hlasovalo 141 poslancov, z ktorých prvá väčšina dnes v tej Národnej rade sedí. Takisto chcem upozorniť verejnosť, širokú verejnosť o tom, že tento zákon od prvého momentu, kedy nadobudol platnosť od 1. apríla 2012, nebol prakticky vo veľkej miere naplnený, naopak bol pošliapávaný. A vyzývam aj médiá, aby informovali verejnosť o tom, aká je pravda, aká je skutočnosť. Máme tu vyše 10 000 sestier, ktorých práva boli pošliapané, občianske, pracovné, ústavné a ľudské práva. Máme tu sestry, ktoré sa stali otrokmi svojich zamestnávateľov, kde pod nátlakom boli donútení podpísať dohody, dodatky k zmluvám, kde z týchto sestier urobili všetko možné, len nie sestry. K dnešnému dňu vyše 220 sestier, ktoré prišli o prácu, pretože sa nepodvolili tomuto šikanu. A ja sa pýtam, kde majú tie sociálne istoty? Kto sa z našich ctených poslancov kedy o týchto sestry zaujímal? Kto za nimi prišiel a pýtal sa, aká je pravda? Napriek tomu, že ústavný súd pozastavil účinnosť zákona, táto šikana naďalej pokračuje a naďalej sú podpisované dodatky, naďalej sú sestry vystavované teroru a dokonca máme prípady a máme sestry, ktoré chcú o tom vypovedať a vyzývam znovu médiá, aby sa na túto tému zaujímali, pretože máme sestry, ktorým sa zamestnávateľia vyhrážajú, že prídu o všetko, ich deti budú mať problémy v školách. Vážení, toto sú 50. roky minulého storočia.